Priatelia, prečo by nás mal zaujímať nejaký Alexander Dworkin, voľaký koprofil tam niekde z nejakej organizácie Racirs? No preto, lebo tieto chapadlá už prenikli aj na Slovensko a do Čiech. Profesor Dworkin, neunávny bojovník proti totalitným a deštruktívnym sektám. Jeho meno je často počuť. Médiá ho citujú, na federálnych kanáloch vystupuje ako expert. Cirkev ho vyznamenáva cenami. FSB ho pozývajú na svoje prednášky. Človek, ktorý je členom odborných rád vlády, konzultuje s nimi prípravu nových zákonov, je súčasťou pracovných skupín pre ich implementáciu. V kostole predstupuje pred veriacich a hovorí o čistote viery a morálke. Priatelia, ale čo sa deje po vypnutí kamier? Čo sa deje za dverami? Povedzte, prečo oficiálne zdroje radšej ignorujú tieto príbehy? Ráno prednáša na univerzite. Košela je dokonale vyžehlená, okuliare vyleštené, brada starostlivo učesaná a vo vrecku naškrobená biela vreckovka. Prednáša študentom a hovorí im o nebezpečenstve kultov. O tom, ako kulty rozbijajú rodiny, že sú hrozbou pre spoločnosť. Priatelia, a kto je tu skutočnou hrozbou? Za zatvorenými dverami posluchárne si utrie ústa do vreckovky a tá zrazu zhnedne. Tento hovnojet Dworkin už 30 rokov bojuje proti rakovinovým nádorom na tele spoločnosti. No on sám je týmto rakovinovým nádorom.